Je pondelok, je nejako pol tretej, prácu mám už porobenú a mala som potrebu troška z domu vypadnúť, pretože viete, že ja som doma už nejaké 4 mesiace, pretože som mala zlomený členok, takže ja som z toho domu moc nejako nevyšla za tú dobu a vôbec ani neviem, aké je LA v súčasnej situácii, čo sa týka tej karantény, koľko je aut na uliciach. A chcela som proste vypadnúť, lebo ja aj rada šoférujem a mne to šoférovanie tak troška chýba, vám poviem pravdu. A myslela som, že by som urobila z tohto taký vlog pre vás, pretože veľa sa ma pýtate, či by som neurobila video o tom, ako som začínala v Amerike a takisto veľa z vás chce vidieť ten môj dom, house tour. Tak som myslela, že by som predtým, než urobím house tour pre vás, aby ste videli, ako mám doma zariadené, tak som myslela, že vám ukážem, kde som bývala predtým, než som kúpila tento dom. Úplne na začiatku, keď som prišla do Ameriky, tak som bývala v Orange County, čo je nejakých 45 minút odtiaľ, to tam nepôjdeme, to je ďaleko. Keď som prišla do LA, to je tomu už 20 rokov a to bolo potom, ako ma Desider nechal, ako sa so mnou rozviedol, ako sa vrátil k tej bývalej frajerke a ja som so zlomeným srdcom odišla z Orange County a prišla som sem do LA a začala som odznova. Takže vám ukážem môj úplne prvý apartmán. Samozrejme miesta vám môžem ukázať iba zvonku, pretože dnuka nemôžeme ísť, ale tým pádom som myslela, že vám poviem nejaké tie historky alebo pikošky, ktoré sa mi tam stali, aby to bolo také zaujímavejšie a tým pádom sa troška aj z tej mojej minulosti dozviete touto formou. Nie všetko, ale len také kúsky, ktoré si myslím, že môžu byť pre vás zaujímavé. Takže máme hodne šoferovania predo mnou. Nebojte sa, ja kameru v ruke nebudem držať, lebo už to mám nainštalované GoPro, čo mám už asi 5 rokov, také asi jedno z prvých, čo vyšli. A to mi bude zaznamenávať vlastne tú celú cestu, ako šoférujeme. Potom, keď prídeme k tým určitým miestam, tak zaparkujem a natočím vám, vlastne ukážem, kde som bývala. Takže najprv umyť okná, pretože potrebujeme natáčať cez čisté okná a poďme sa previesť po LA. Tak, a sme na prvom mieste. Tento apartmánový komplex bol úplne ten prvý, v ktorom som bývala v roku 2000. Viem, že vyzerá nič moc zvonku, ale poviem vám, že som bola taká šťastná v ňom, pretože to bolo moje prvé miesto, ktoré bolo strašne milé, veľmi pekné dnuka a na tú dobu, že som bola imigrant v Amerike, to bolo super. Takže toto bol môj prvý apartmán, do ktorého som prišla, ktorý som mala sama. V tomto čase som už robila v Santa Monike, čo je zhruba takých 10-15 minút odtiaľto. A robila som tam v reštaurácii s názvom Charlie Temel. Bola to rakúska reštaurácia a majiteľ, čo sa volal Charlie Temel, on mal potom ešte aj takú zmrzlinu vo Venice a takisto tam vlastnil ďalšiu reštauráciu, ktorá sa volala Šaci a spolumajiteľom bol Arnold Schwarzenegger. Takže oni boli veľmi dobrí kamaráti a veľa ľudí chodilo do tej Šaci reštaurácie, aby stretli Arnolda, lebo tam určité večery on sa tam ukazoval a tam si dávali ako tie cigára, lebo mali tu cigar night sa to volalo. Na toto obdobie mojho života si rada spomínam, pretože tým, že som dostala ten prvý apartmán tu v LA a pamätám si, ako som sa zobudila v ňom v podstate sama, pretože to bolo prvé miesto, ktoré som mala sama, bez spolubývajúcich. Pamätám si, ako som fakt nemala poriadne ani na chleba, ale chcela som si spríjemniť ten apartmán. Tak som išla do Rosu, čo je tu na veľká sieť. A kúpila som si také kvietky, umelé, samozrejme, to mi ostalo dodnes. A dala som si ich okolo okien, aby keď sa zobudím, aby som tam niečo mala, aby mi to spríjemnilo nejak ten apartmán. Škoda, že sa vtedy nefotilo viac. To ešte nebolo také populárne.
Takže nemám veľa fotiek, ale v tom apartmáne som bola veľmi šťastná, pretože do práce to bolo blízko. Aj táto časť pre mňa bola dobrá na tú dobu a ja som tu bola veľmi spokojná. Jedno z prvých vecí, čo chcete urobiť, keď prídete do Ameriky a nemáte pracovné povolenie, je sa zlegalizovať. Pretože ak nemáte pracovné povolenie, alebo dokonca ste tu na čierno, tak v kuse, keď vidíte policajtov, ktorí sú tu všade vždycky, tak máte strach, že vás zastavia trebárs, alebo samozrejme máte problém zohnať prácu, nemôžete sa do žiadneho konfliktu s nikým dostať, lebo okamžite sa bojíte, že vás deportujú. Takže keď ste tu ako, aspoň v tej dobe ako ja, niekto, kto ostal na čierno v Amerike, tak bolo veľmi, veľmi ťažké pre mňa tu fungovať bez papierov. Manažeri tohto komplexu boli taká staršia pani a pán, oni museli mať už vtedy, ja neviem, po 70-ke a oni boli strašne milí. Ja som tu vtedy bola, hovorím, na čierno a ja dodnes nechápem, ako mi oni dali ten apartmán bez všelijakých papierov, bez všelijakej kreditkarty, proste bez ničoho. Ja som si tak vážila, že oni mi ten apartmán dali. Potom sa ku mne nasťahovala kamarátka Raquel, ktorá mi bola dlhé, dlhé roky kamarátka. O tej sa za chvíľu budeme baviť viac. A takisto tu býval so mnou môj bývalý manžel James, potom ktorého som si vlastne vzala. A to boli dobré časy tunak. Fakt, my sme sa chodili toľko baviť a zabávať. On robil na diskotéke veľkej. A my sme si fakt, fakt užívali. O tom vám ale potom poviem viac v tom príbehu o LA. Tu vám chcem len ukázať, kde som bývala, nejaké tie historky. Takže poďme na druhé miesto, ktoré je len nejakých 5 minút odtiaľto a uvidíme sa tam. Túto časť úplne milujem, pretože to sú také veľmi milé domčeky. Nie je tu moc premávky a celkovo je to tu také šarmantné, také práve LA západná časť. Tu napravo, tu na toto, je to na rohu. A presne tento balkón pod tým stromom, čo sa schováva, tam som bývala. Hneď tu nejak pri vchode. A toto je vlastne na rohu Olympic a Beverly Glen. Takže tu sa mi moc nejak zastaviť nedá. Ale toto bol môj druhý balkón vlastne z druhej strany. Tu na. A troška tu nejak zájdem a zastavím a poviem vám niečo o tom. Takže v tom apartmáne, čo ste videli zvonku teraz, som bývala s kamarátkou Raquel. Je to v Century City a Century City je súčasťou západnej časti Los Angeles. Bol to prvý apartmán, čo mal vlastne dve izby, dve kúpelky, takže mali sme dosť svojho miesta. A bola som tam veľmi spokojná, pretože Raquel, ako som spomínala, mi bola najlepšia kamarátka. Ja som úplne zbožňovala s ňou bývať, pretože ona bola taká pozitívna. Vy si myslíte, že ja som pozitívna? To počkajte, keď ja ju dostanem na jedno naše video, uvidíte, aká tá je pozitívna. Až bláznivá. Century City, tá západná strana, to západné LA vlastne, je veľmi milé, pretože je to mesto, ale nie je to také bláznivé mesto, nie je to také špinavé, ako napríklad East, čo je východné LA. Východné LA to je viac menej tam, kde je ten downtown LA, tam sú tie mrakodrapy a vlastne to centrum. A západné LA je vlastne, kde je 405 diaľnica, to je bližšie už k pobrežiu. A hneď vedľa toho je vlastne Santa Monica a Venice, čo sú vlastne beachové mesta. Takže keď poviete západná časť alebo západné LA, to je to West LA, tak je to vlastne táto časť, kde sme boli. Aj ten môj prvý apartmán, aj tento druhý. Fakt je to moc pekné. Ak by ste niekedy sa chceli presťahovať do LA a neviete, kde ísť presne, určite doporučujem túto časť, pretože nie je taká drahá a je to prístupné úplne všade. Máte pár minút do Beverly Hills, pár minút ku pláži. Fakt ja som tu úplne rada bývala.
apartmán to bol celkom pekný, ale čo nám nikto nepovedal, keď sme sa tam sťahovali, že zhruba pol míle od toho apartmánu je požiarná stanica. Keďže sme v LA, tunak je tých prípadov každú minútu, kde potrebujú požiarníkov. Tu aj keď niekto odpadne na ulici, volajú požiarníkov. Takže si viete predstaviť apartmán, čo je na rohu veľkej križovatky, čo je Olympic a Beverly Glen, a s požiarnou stanicou tam cez trafik, tam sa nedalo zaparkovať, tam sa nedalo ani vojsť do brány. Počas ťažkej premávky to bolo ohubu. My sme vôbec nemohli ani zaparkovať tam. Samozrejme, ruchu bolo toľko, že vôbec sme nemohli mať otvorené okná, pretože tie okná išli rovno na ulicu, či z tej strany, či z tej strany. A ten balkón, čo vy ste videli, z tej opačnej strany bol vlastne moja spálňa, moja izba. Takže premávka, riadna trúbenia, tým, že je to križovatka, tam by autá vždycky zaspali na zelenej, tak ľudia trúbili. Do toho požiarníci vždycky, požiarné autá, no a bolo to proste ohubu. Ten apartmán sme vtedy namalovali na červeno, tak ako ja mám vlastne moju obývačku teraz, kde bývam, tak moja izba bola tak na červeno namalovaná a obývačka na tmavo-tmavo-bordovo. Lenže tým, že my sme boli dve baby, my sme nevládali posunúť nábytok, lebo ja som mala vtedy takú súpravu v mojej izbe, ktorá bola veľmi, veľmi ťažká z drevotriesky. A my sme proste nábytok nemohli posúvať, tak čo sme urobili, mladé baby, ja som mala 25 rokov nejakých, tak sme normálne tou červenou farbou tie steny omalovali okolo toho nábytku. Akože snažili sme sa ísť dozadu pod ten nábytok, aby tam neboli samozrejme nejaké viditeľné čiary, čo neboli. Ale keď sme sa sťahovali vonku z toho apartmánu, keď sme vysťahovali všetek ten nábytok, tak keď prišiel ten manažer toho komplexu, ten sa išiel zblázniť. Hovorí, že čo je toto, my sme vôbec nedostali žiadny depozit naspäť, lebo keď sa sťahujete tu v Amerike do apartmánu, tak musíte dať väčšinou depozit dole, ktorý je buď 1 alebo 2 mesiace nájmu. Niekedy vám po vás chcú prvý nájom a posledný nájom ako depozit, hej, každý to má troška ináč. Takže my sme stratili celý ten depozit, vôbec nám ho nevrátili, lebo oni z toho majú potom len stiahnuť, povedzme, ak si niečo poškodili, alebo oni potrebujú opraviť, tak z toho stiahnu a zbytok vám dajú. Nám nič z toho nedali. Apartmán vyzeral hrozne, keď sme vysťahovali ten nábytok. A jedno, čo tu nak spomeniem, je to, že v tomto apartmáne ma vykradli. A tým, že ten apartmán bol na prvom poschodí, tam bol ten balkón rovno pri schodoch, tak bohužiaľ jednu nedelu sme s tou kamarátkou Raquel, ja s mojim priateľom, ona s jej priateľom, sme išli na operu do downtownu a keď sme sa vrátili okolo 11. večer, tam sa svietilo, vošli sme dnuka a boli sme vykradnutí. Ona mala zamknutú izbu, tak jej tam sa nedostali, ale z mojej izby zobrali nejakú hotovosť, čo som mala, čo nebolo veľa, lebo vtedy som bola čašníčka, takže mala som tam, ja neviem, $150 alebo tak nejak. Ale ten pocit, keď prídete domov, ja neviem, dúfam, že vás nikdy nikto nevykradol, ale ten pocit, keď prídete domov a všetko z tých šuflíkov máte vyhádzané a teraz si uvedomíte, že niekto, a neviete kto, cudzí sa vám hrabal a dotýkal tých vašich vecí, koľko razy toho spodného prádla trebárs. Je to taký čudný pocit. Raquel potom išla do Beverly Hills, tam si našla apartmán, ona mala akurát aj nového priateľa, takže s ním bývala. A ja som sa odsťahovala ku kamarátke modelke Carrie, u ktorej som bývala v jej konde na Wilshire Boulevard v Santa Monike, kam ideme teraz, čo je vlastne Santa Monika západná časť. A musím povedať, že to bolo moje najhoršie obdobie. Fakt, najhoršie. Tak poďme tam. Takže tu som bývala s kamarátkou Carrie,
ktorá mi je dodnes kamarátka. Ja som s ňou začala robiť modelku hneď na začiatku. O nej sa tu každý v LA rozprával, keď ja som začala robiť modelku, lebo ona vyhrala nejakých 50 misiek. Rada si spomínam na to, ako som ju stretla, pretože bolo to jedno z mojich prvých fotení tu v LA. A prišla som na fotenie, kde ona už bola. A si pamätám, mala úplne nádhernú, nádhernú sukňu. Takú ružovú, takú voľnú. No proste asi krajšiu sukňu som ešte nevidela v živote. A ako som prišla, ona si ma všimla, tak sa pozdravila. Samozrejme, bývalá miska presne vie ten úsmev. Ahoj, teší ma. Bola veľmi milá. A ja som sa predstavila, som jej dala kompliment. Hovorím, že má strašne veľmi peknú sukňu. A ona, chceš ju? A ja pozerám na ňu. Ja ti ju dám? A ani nemihla okom, doslova si ju stiahla zo seba, tam priamo, čo sme sa poznali pár sekúnd. Dala si tú sukňu dole, dala mi ju, ona, páči sa, vezmi si ju, ja mám takých sukeň doma, pretože ja robím modelku pre túto firmu, takže oni mi vždycky tie sukne posielajú, povedala. Takže dala mi tú sukňu a hneď sme sa skamarátili, pretože to bolo také milé od nej, na to ja som nebola zvyknutá. Ja som bola stále v tom modelingu taká nová aj tu v LA. A pýtala som sa jej, že v čom pôjde domov, lebo ostala v podstate iba v nohavičkách. A ona, ja mám džíny v aute, v pohode. Takže ona bola taká, že rada pomáhala, no taká typická Američanka. Takže tým, že my sme hodne robili tých jobov spolu, potom nakoniec som jej aj robila make-up na kopec iných jobov. Takže ona bola moja kamarátka, potom neskôr aj klientka. A dlhé, dlhé roky sme sa kamarátili, až kým ona sa potom neodsťahovala do Malibu, kde žije s mužom, ktorý je o 28 rokov starší od nej, ale milujú sa strašne. To je jeden z tých prípadov, kedy fakt tá láska funguje aj s takým vekovým rozdielom. On je vlastne, on založil True Religion Jeans, ak si pamätáte tú značku. A dneska majú krásne trojičky spolu, moc sa majú radi a fakt im fandím, pretože my sme s nimi išli aj do Mexika, kedysi, keď sa zasnúbili. Ale prečo, keď sme boli také dobré kamarátky, bolo to moje najhoršie bývanie. Vydržala som s ňou iba 8 mesiacov. Toto bolo kondo, kde ja som nemala svoje veci, nemala som svoj nábytok, jedine moju izbu som mala zariadenú, ktorá bola veľmi malá a okná z nej išli rovno k bazénu, kde v kuse škriekalo kopec ľudí pri tom bazéne. Takže zasa, otvorené okná som nemohla mať, v kuse som musela mať zatiahnuté žalúzie, aby mi nikto do izby nevidel. A keď som vyšla z izby, tak som sa necítila doma, pretože všetok nábytok bol jej a ona bola taká puntičkárka a ničoho ste sa nemohli dotknúť. Bolo to proste fakt, že ste sa tam báli bývať doslova. Ja som ju mala rada a dobre sa nám spolu aj robilo mimo, ale ako náhle som bola v jej priestore, ktorý ona vlastní, tak to bolo ťažké. Na jedno, čo si spomeniem tu, keď sme bývali, tak jeden večer prišiel môj frajer ku mne spať, pretože vtedy som chodila s chalanom, čo sa volal Steve, bola som s ním 4 roky a išli sme spolu na diskotéku. My sme sa radi chodili baviť tam do toho Century City alebo proste tam tá West Side, ako som vám ukazovala. Takže my sme prišli jedného dňa domov po diskotéke, bolo ja neviem 2:30 ráno a po ceste sme sa stavili ísť si kúpiť nejaké to fast food a ja už neviem, ja som tam mala hranolky nejaké, nejaký vegánsky burger alebo čo. A tým, že bolo nejak 3 ráno, keď sme jedli, my sme jedli to jedlo v izbe potichu, aby sme nezobudili Carrie. A potom, keď sme dojedli, tak Steve zobral ten tanier do kuchyne a nechcel púšťať vodu, lebo tam tie steny sú tenké, tam počujete úplne všetko. A ju ste nemohli zobudiť. Takže ako on zaniesol ten tanier do kuchyne a dal ho do dresu, on nechcel púšťať vodu, on ho nechcel oplachovať a nechal ho v tom drese. A kvôli tomu ona, keď sa zobudila o nejakej 5:30 ráno, robila taký bordel, plieskala dverami a neviem čo, hovorím, zobudím sa, čo sa deje. Keď som vyšla z izby, taký je tu bordel, horčica všade, papieriky z horčice a neviem proste čo. A jediné fakt, čo bolo na tom tanieriku, bol kúsok tej horčice a možno ten papierik, ako otvoríte tú horčicu, tam bol prilepený na tom. Alebo ja neviem, či mu spadol z toho tanierika, ale aj tak, aj keby náhodou mu spadol, čo si nemyslím, lebo ona rada preháňala. Ja si myslím, že on bol na tom tanieri. Ona robila taký bordel kvôli tomu, že
že to bolo hrozné. A veľmi zaujímavé bolo to, že aké sme boli také dobré kamošky celé tie roky, keď som sa sťahovala vlastne od nej preč po 8 mesiacoch, lebo fakt ja som sa tam necítila ako dobre vôbec. A ja som vždycky ustúpila, lebo som rešpektovala, že je to jej miesto. Ja som bola vďačná, že u nej môžem bývať, ale aj keď mi účtovala, musím povedať, dosť veľa za to. Keď som sa sťahovala, tak mi donesla taký papierik, kde mala spísané, že čo jej akože dlžím navrch vlastne za ten pobyt. A tam boli nejaké 3 doláre za rozbitý pohár. Kedysi som rozbila pohár z vína omylom. A ja som sa vtedy hneď ponúkla, že jej kúpim nový alebo zaplatím. A nie, nie, nerob si starosti vôbec, čože to je len pohár. Ale keď som sa sťahovala, veru, ten pohár na tom zozname bol. Tam bola nejaká elektrika vypočítaná a také veci. Ale ten pohár za 3 doláre, čo mi účtovala, som sa smiala na tom. A poviete si možno, že mi asi nebola taká dobrá kamarátka, keď sa tak chovala. Ale to je bežné pre Američanov. Toto nie je nič nenormálne. Proste Američania sú takí, oni sú takí iní a ja to rešpektujem a mne to nevadí zasa. Mne sa veľa vecí páči na Američanoch, ktoré si myslím, že by svet mohol si osvojiť. Ale toto je jedno z takých vecí, čo sa len pozasmejete a prehodíte očami, lebo ináč sa nedá, keď ste Európan. No. Takže som jej zaplatila 3 doláre. A vyrovnávali sme sa a do dneska hovorím, si zavoláme, napíšeme si a všetko je v pohode. Ideme na môj štvrtý apartmán, odtiaľ už potom pôjdeme cez kopec naspäť tam, kde ja bývam a kúsok odtiaľ je vlastne jeden dom, v ktorom som bola predtým, než som kúpila tento dom, kde som teraz. Starbucks je zavreté, myslím len nejaké 3 sú, ale to mi nebolo nejak blízko ísť tam. Z tohto urobili jednosmerku, ani neviem. Bože, už som tu dávno nebola. No nič, budem sa musieť chodiť častejšie. Takže toto je posledný apartmánový komplex, v ktorom som bývala v LA. A ja si pamätám, keď ho stavali. Steve býval kúsok odtiaľ, to nejakých 5 minút. A keď som vždycky k nemu išla, tak som videla, ako to stavali. A vždycky som si prijala v tomto apartmánovom komplexe bývať vtedy. Až jedného dňa, keď som sa vlastne sťahovala od Kiri, ma napadlo, čo sa deje s touto budovou, pretože vtedy ju stavali, možno, že je už otvorená. A ako som išla popri nej, tak akurát ju otvorili a začali prenajímať tie apartmány. Takže so Stevom sme jedného dňa prišli, zaparkovali a išli sme do budovy. Bola odomknutá, pár ľudí tam už bývalo, ale v podstate to bolo stále prázdne. Tak sme chodili z jedného apartmánu do druhého a sme sa kochali a dívali na to, aké je to tam pekné. Tí apartmány sa mi strašne páčili a fakt som tam chcela bývať, pretože jednak to voňalo úplne takou novotou a tie apartmány boli úplne krásne, mali koberce, ja mám strašne rada koberce a celkové ten design bol taký dobre vyriešený a tá lokácia samozrejme, zasa je to tá West Side, tunak my chodíme do takého kolečka v podstate, že najprv sme šli tam a teraz sme zasa naspäť tu a len tunak kúsok, vlastne nejakú milu odtiaľto by sme boli naspäť tam, kde som mala ten prvý apartmán. Takže ja som stále chodila za ten celý čas do toho istého gymu, do tej istej posilovne. Posilovne mala som tu banku, mala som tu proste čistiarne, drogerku, všetko.
A 405 diaľnica je vlastne priamo tu na poza tú budovu ide. Takže mne sa tá lokácia páčila a veľmi mi to tu vyhovovalo. Tieto apartmány ale boli dosť drahé, pretože možno už viete, že keď Američania sú slobodní, oni si zvyknú vlastne zobrať apartmán s niekým iným a zdieľať ho, vezmu si dvojizbový, jeden je v jednej izbe, druhý je v druhej a vlastne sa s tým nájmom rozdelia. Pretože aj na obyčajného takého bežného Američana je veľmi ťažké si zadovážiť apartmán sám pre seba, je to dosť drahé. LA je 6. najdrahšie mesto vo svete, kde sa dá žiť. Tak si predstavte tie náklady, aké sú tu drahé. A tým, že je to také preľudnené, tak práca neplatí veľa, pretože je tu tisíce ľudí, čo tú prácu vezmu, ak vy ju nechcete za lacno. Takže ťažko je zarobiť a tie náklady sú veľmi vysoké. Ja keď som zistila, že tento apartmán je 2000 skoro 300, zaokrúhlim to, $2,300 na mesiac. Bola to dosť veľká pálka. A Steve, môj frajer, si myslel, že som blbá, že si chcem prenajať sama taký apartmán, lebo jednak bol dvojizbový a mal dve kúpelky a ja som bola sama. Lenže ja som vtedy už robila make-up a ja som potrebovala jednu izbu, aby bola taká ako na make-up miestnosť, kde mi môžu prísť klienti, kde mám vlastne to všetko setup a kde im môžem robiť ten make-up. Tak ja som potrebovala vlastne dvojizbový a ja som nechcela ísť do horšieho. Ja som vždycky v živote verila, že ak sa chcete mať lepšie a v živote sa posúvať, tak namiesto toho, aby ste si prispôsobovali životný štýl vašim financiám, vy si máte prispôsobiť financie vášmu životnému štýlu. A myslím tým to, že ak nezarábate dosť na to, čo si chcete dovoliť, tak sa zamerajte na to, ako môžem zarobiť extra, akú extra prácu môžem zohnať, alebo proste niečo vymyslieť, aby som mala väčší príjem, aby som si mohla miesto, v ktorom chcem bývať, dovoliť. Lebo potom to miesto je dôležité pre vás, ako sa cítite a ako sa vám v živote darí. A ja si myslím, že preto som sa bola schopná posúvať aj tunak v LA stále k lepšiemu a k lepšiemu a k lepšiemu a k lepšiemu, aj keď som tu bola vždycky ako v podstate sama žena. Ja som nikdy tu nemala manžela, ktorý by sa o mňa postaral, nikdy som nemala frajerov, ktorí by za mňa platili. Proste ja som tu bola sama a mala som akurát priateľov, s ktorými som chodila, čo boli obyčajní chalani alebo nejaké celebrity, ale tie trebárs tiež za mňa neplatili. Takže ja som vždycky mala teóriu, vždycky sa osaďte do prostredia, v ktorom sa cítite dobre, v ktorom ste šťastní a tak budete schopní viac vydávať tú energiu šťastia, aby ste si privolávali potom to, čo v živote chcete, po čom túžite. Bola som v ňom 3 roky a to bolo v čase, kedy ja som sa dala späť dokopy s Desiderom. Takže videli ste môj prvý apartmán, do ktorého som prišla, keď ma Desider nechal. A vlastne za tých 10 rokov ja som sa potom presúvala po týchto apartmánoch, čo ste videli. A potom on sa mi vrátil do toho života, keď ja som bývala už tu v tomto apartmáne. Takisto ja som tu zažila veľmi veľa zážitkov, ja som stále chodila sa zabávať veľmi a ten apartmán bol vždycky taký čistý a taký nový a pekný, on tak dobre voňal, ja som mala veľký obrovský balkón tam. Keď som bývala u Kerry, tak ja som robila aj tú počítačovú grafiku a ten office bol vlastne tam v tej Santa Monike pri oceáne. A potom, ako som sa od nej odsťahovala, tak som prišla sem a musela som dochádzať, čo nie je ďaleko. Videli ste, to je proste jeden bulevard. Ale ten môj šéf, čo ma vlastne zamestnával na tú počítačovú grafiku, ma mal strašne, strašne rád. On bol z Connecticut štátu. A on, ako veľa Američanov, keď bol mladý, robil strašne veľa drog a jemu sa narodila dcéra veľmi postihnutá. Ona je dodnes v ústave, tam, kde si v Connecticut, ona proste nie je schopná fungovať ako sama o seba, takže o ňu sa tam musia v tom ústave starať. A on vždycky mňa videl ako tú jeho dcéru, takú, ktorú on si prial, aby mal v živote, ktorú nikdy nemal. Tým, že on si ma tak obľúbil a ja som fakt bola veľmi dobrá v tej počítačovej grafike, tak on časom prepustil všetkých, čo so mnou robili. A my sme boli veľmi dobrý kolektív, mňa to tam bavilo, ja som sa tešila do práce, pretože je dobre mať dobrých kolegov. My sme všetci boli mladí a
potom po robote by sme treba zišli na drink tam v Santa Monike a bolo nám moc fajn. Lenže on ich postupne všetkých prepustil, lebo nikto nebol taký ochotný robiť aj nadčasy a makať ako ja. A samozrejme mne išlo viac o to, že ja si zarobím, privyrobím, keď robím nadčas, ale oni by nie. Ja si odrobím 8 hodín a idem domov. Tak čo on nakoniec urobil, ten môj šéf, on presťahoval ten office zo Santa Moniky do tohto komplexu na to isté poschodie, akurát jeho office bol na začiatku budovy a ja som bola na konci. Takže ja som v určitom čase mohla doslova v papučiach prejsť z mojho apartmánu do roboty. Čo v teórii znie ako dobrý nápad. On to urobil preto, aby mi uľahčil to dochádzanie, pretože ja niekedy som robila ráno make-up, potom som mala nejaký modelingový job na pol dňa a potom som musela k nemu do práce. Takže veľa šoférovania, je to únavné, aj ten trafik a jedno s druhým. Tak on mi to chcel uľahčiť a asi aj sám potreboval troška zmenu. Tak sa presťahoval sem a ono musím povedať, že strašne to zmenilo dynamiku toho prostredia, pretože tým, že ja som tam ostala sama, lebo on prepustil všetkých tých ostatných, mňa to tam nebavilo už chodiť, pretože som tam bola sama. Alebo by som sa musela s ním rozprávať v kuse, lebo on bol tiež sám, že? A proste ja som sa aj cítila, že on mi do toho mojho súkromia tak dosť vliezol. Ako on, nebojte sa, nebol do mňa nejaký buchnutý, alebo čo, on mal tiež frajerku, staršiu pani, on bol starší chlap. Ale on proste fakt ma mal rád ako tú jeho dcéru. Ja som proste nechcela, aby on vedel, o koľkej ja prídem domov, alebo proste nič také. A ja som sa rozhodla odsťahovať. A v tom čase, tým, že ja som tak veľa robila, ja som dostala aj tie karpálové tunely, ten zápal, čo som už spomínala v tom videu o tých implantátoch. A ja som musela prestať robiť. Tak najprv som prestala robiť 2 týždne, išla som naspäť do práce, ale nedalo sa robiť. Potom som išla za ďalšie 2 týždne a bolo mi jasné, že ja sa do tej práce tak rýchlo nevrátim. Po nejakých tých 3 mesiacoch mne bolo jasné, že ja sa nemôžem vrátiť, ale mne to bolo tak ťažko sa nejak tak s ním rozlúčiť, pretože ja som videla, že on stále dúfa, že sa môžem vrátiť. On mi stále sa snažil pomôcť s tým, aby som sa tam vrátila. Až sa to dostalo do takého štádia, kde ja som sa cítila taká, že až sa dusím s ním okolo mňa, že doslova ja som sa odsťahovala tak z toho komplexu, že on ani nevedel, pretože v tejto budove sú 2 výťahy, jeden je vpredu a jeden je vzadu. A ten vzadu bol výťah rovno pri mojom apartmáne. Tak keď sme už boli spolu s Desiderom, on sa ku mne tu potom nasťahoval a doslova jedného dňa sme doniesli auto sťahovacie k tomu výťahu do garáže a tým výťahom hore dole sme to všetko poznášali z toho apartmánu a odišla som bez rozlúčenia a nikdy som sa už do tej práce ani nevrátila. Proste ja som sa vyparila a on sa určite čudoval jedného dňa, kde som, a ja som už bola preč. No, troška také nefér, ja viem, ale to bolo fakt ťažké. Ja som ho nechcela sklamať, ja som vedela, ako on trpí vlastne tým, že sa cíti celý život taký vinný, že tie drogy robil vtedy v 70-tych rokoch, sa robilo to LSD a také tie ťažké drogy, no a proste veľa detí sa narodilo takých postihnutých z toho. Ale ozval sa mi na Facebooku po rokoch, on vedel, že ja som taká rockerka v srdci, on vedel, že ja potrebujem žiť taký život. Takže s Desiderom sme sa odtiaľto odsťahovali a išli sme do Valley, do North Hollywood, do severného Hollywoodu, kde sme vlastne bývali 7 rokov a tam ideme teraz. Oh wow, troška trafik. To som nečakala, ale len malý. Je super. Je rovno za tým domom, kde som bývala, je vlastne by sme mohli kráčať peši odtiaľto.
a dala som si vždycky tu také stretko s ľuďmi. Takže teraz sme v North Hollywood, čo je Severný Hollywood. Toto je veľmi dobrá oblasť, napríklad keď ste umelec, keď ste tanečník alebo spevák, lebo tu je strašne veľa tých krúžkov pre umelcov. Takisto je tu veľa tých filmových štúdií a je to vlastne dobrá čas, ak ste taký mladý a potrebujete si nájsť apartmán, lebo chodíte na castingy v kuse, tak toto je taká dobrá čas. Hi, can I please get a tall coffee frappuccino? Alright, sounds good, thank you. Of course. Mám tu nejakú gift card, čo mám už asi 2 roky, nosím so sebou a vždy ju zabudnem použiť. Je to na $15, vôbec neviem už od koho som to dostala. Skúsim, vôbec neviem, či mi to funguje, či to je nejaké vypršané alebo nie, tak skúsim tým zaplatiť. Lepšie než drátom do oka, že? Takže poďme sa pozrieť na posledný barák. A my sme vlastne bývali, tu má chlapík akurát veci pred domom. Ale my sme vlastne bývali tu v tomto dome a on bol taký rozprávkový a každý k nám rád chodil, lebo on bol spojený vlastne s tými susedmi, ten dom ale nevidieť. A bolo to také rozprávkové, no. A tu v tomto dome sme mali proste najlepších 7 rokov, pretože to bol čas, kedy ja som sa s Desiderom dala znova dokopy, takže sme začali úplne odznova po 10 rokoch. V tomto dome bolo prvýkrát, kedy ma moji rodičia prišli navštíviť do Ameriky. V tomto dome má vlastne môj brat, ktorý mnohí viete, že už nežije, prišiel navštíviť jedinýkrát, čo prišiel do Ameriky. A tu som oslavila moju 40-ku, tu som zarobila moje prvé väčšie peniaze, tu som začala moju firmu a proste za tých 7 rokov sa tu udialo toľko toho v tom dome dobrého, kedy ja som rástla a veci sa mi dobre v živote darili a ja som bola moc, moc a moc šťastná. Mali sme tam štúdio naše prvé a vtedy vlastne aj Tinkerbell prišla ku nám, Sparkle sme adoptovali, Daisy sme adoptovali a proste tých 7 rokov tam bolo úplne úžasných. Tam vlastne chodila aj Soňa Skoncová ku nám vždycky, aj s Robom, celé tie roky, takže sme sa tam všetci tlačili. A my sme z tej jednej izby mali urobený šatník, lebo fakt tie izby boli také malé, že jednu sme mali spálňu a z druhej to bolo ako vlastne celá izba bola šatník. Takže my sme potrebovali troška väčší priestor a takisto sa mi naskytla možnosť kúpiť dom. Tak potom sme sa vlastne presťahovali tam, kde už viete. A teraz mi susedka povedala, že ten, čo po nás prišiel, že platí 4100 pre nájom toho domu. My sme platili 3000, my sme začali 2900, potom samozrejme každý rok a pol pani to zvyšovala nám. Tak keď sme odchádzali, to bolo skoro 3300, čo sme my platili. Ale po nás, čo prišiel chlapík, platí 4100, čo je dosť, si vezmite. Na to, že to je taký malý dom. Toto není nič z môjho príbehu. To si všetko nechávam na to, keď urobím video o tých rokoch v Amerike. Ale dúfam, že toto vám dalo aspoň troška predstavu, ako som začínala, ako som sa posúvala, až kým som kúpila ten dom. Dúfam, že tá moja okružná cesta po LA bola troška aspoň pre vás zaujímavá. Toto bolo najlepší čas urobiť niečo takéto, pretože LA má fakt ten trafik strašne, strašne preťažený. Keby toto bol normálny pracovný deň, tak neexistuje, že by som takúto okružnú cestu mohla stihnúť v priebehu nejakých 4 hodín, aby som vám ukázala všetky tie miesta. A ja si idem tu nadopiť kávu, idem ešte do FedExu chytro, lebo mi prišla SMS-ka, že tým, že som nebola doma, že mi nemohli nechať balík, tak si idem poň na FedEx a ja sa na vás budem opäť tešiť v budúcom videu. Čaute!